V tomto videu sa budeme venovať základným geometrickým útvarom. Základné geometrické útvary rozlišujeme 4 a sú nimi bod, priamka, rovina a trojrozmerný priestor, označené ako 3D priestor. Všetky tieto 4 geometrické útvary, teda bod, priamka, rovina aj 3D priestor, označujeme ako základné. Je to z toho dôvodu, že všetky ostatné útvary sú potom odvodené. Áno? Je to veľmi jednoduché. Jednoducho bod, priamka, rovina a 3D priestor sú pre nás základné geometrické útvary a akýkoľvek iný geometrický útvar bude nejakým spôsobom od nich odvodený. V ďalších častiach tohto videa sa pozrieme na každý z týchto základných útvarov samostatne a pôjdeme trochu do detailu. Prvým zo základných geometrických útvarov je bod. Bod je bezrozmerný základný geometrický útvar, takže bez rozmeru. Bod sa znázorňuje buď krížikom alebo guličkou. Označuje sa ako veľké tlačené písmeno, takže A, B, C a podobne. Algebraicky je každý bod pevne určený n súradnicami, pričom toto n je čo? Rozmer priestoru, v ktorom sa nachádzame. Takže ak my máme 2D priestor, tak náš bod bude mať súradnice 2, x, y, ale ak my máme 3D priestor, tak náš bod bude mať 3 súradnice x, y, z, 4D, 5D a tak ďalej. Tých súradnic bude vždycky podľa toho, koľko rozmerný je ten priestor. No a posledne, bod je tiež úsečka, ktorá má nulovú dĺžku. Druhým základným geometrickým útvarom je priamka. A o priamke si môžeme povedať to, že je to jednorozmerový útvar, takže je jednorozmerová. Priamka je nekonečne dlhá a tenká. Dokonale rovná krivka. Toto by som si asi mal pripraviť, pretože vypísať to trvá dlho a to písanie je strašný čarbopis. Tak, platí. Priamka sa označuje čiarou, no a platí, že pre každé dva nerovnaké body, teda pre každé dva rôzne body, existuje práve jedna priamka, ktorá nimi prechádza a tá priamka tvorí najkratšiu spojnicu, čiže toto je najkratšia spojnica medzi bodmi A a B, respektíve spojnica bodov A a B. Priamka sa označuje malým písaným písmenom abecedy, my si našu označíme ako S. No a tiež ju môžeme miesto S ju môžeme označiť aj ako AB. Ak si na tejto priamke zvolíme ešte jeden bod, bod S, tak tento bod S nám tú našu priamku S rozdielil na dve polpriamky. Bod S je pre nás počiatočný bod. Počiatočný bod polpriamky. No a jedna polpriamka je určená počiatočným bodom a iným bodom na tej polpriamke. Takže my môžeme vidieť, že nám vznikla polpriamka SB a zároveň nám vznikla polpriamka SA, pričom tieto polpriamky sú dokonale protichodné. To bolo o priamkách a polpriamkách a v ďalšej časti sa pozrieme na rovinu. Tretím základným geometrickým útvarom je rovina a o rovine si povieme tieto veci. Základ je vedieť, že rovina je 2D útvar, teda dvojrozmerný útvar. Je to plocha, ktorá je určená buď troma bodmi, 1, 2, 3, prípadne môže byť určená priamkou
a bodom, ktorý na tej priamke neleží, alebo môže byť určená dvoma priamkami, ktoré sú rovnobežné a netotožné. Takže ešte raz, naša rovina je 2D útvar, ktorý môže byť určený troma spôsobmi, a to buď troma bodmi, alebo priamkou a bodom, ktorý na nej neleží, alebo dvoma priamkami, ktoré sú, pozor, rovnobežné a zároveň sú netotožné. To znamená, jedná sa o dve priamky. Rovinu si môžeme predstaviť ako neobmedzenú, dokonale rovnú plochu. Nakreslíme si ju zhruba takto. No a vieme si ju pripodobiť aj ku neobmedzene veľkej a dokonale kľudnej hladine jazera. Áno? Označuje sa malým písmenom gréckej abecedy. Neviem, ktoré písmeno je toto, ale vždy sa mi veľmi páčilo. Dúfam, že ho píšem správne. Možno je to pi, fi, naozaj neviem. No a toľko, to je o rovine asi všetko. Pri tejto rovine ešte ostaneme a povieme si niečo o polrovine. Polrovina. A polrovina síce nepatrí medzi základné geometrické útvary, ale je veľmi podobná rovine a je z nej odvodená. Polrovina sa od roviny líši v tom, že vznikne tým, že napríklad z tejto roviny φ, túto rovinu φ my pretneme jednou priamkou S a nám tam kým spôsobom vznikla polrovina. Takže ešte raz. Polrovina je časť roviny, ktorá vznikne rozdelením roviny jednou priamkou. Tá priamka sa nazýva hraničná priamka polroviny, čiže hraničná priamka. To je tá priamka, ktorá nám rozdelí rovinu na dve polroviny. No a na bližšie určenie tej polroviny nám ale tá hraničná priamka nestačí. Potrebujeme si určiť ešte jeden bod, ktorý neleží na tej hraničnej priamke a tento sa volá pomocný. Veľmi jednoducho. Pomocný bod. A tá naša polrovina sa potom označí takto. Ten náš bod je povedzme A a my si tú polrovinu označíme ako polrovinu SA. Ja neviem, ako sa značí polrovina. Povedzme, že takto. Takže to bola rovina a polrovina. No a potom nám ostáva už iba posledný zo základných geometrických útvarov a to je trojrozmerný priestor, čiže 3D priestor. A o 3D priestore, teda o trojrozmernom priestore si povieme následovné. Trojrozmerný priestor je priestor, ktorý má 3 rozmery, respektíve ktorý je 3 rozmermi definovaný. No a pozícia akéhokoľvek objektu v tomto priestore je určená pomocou sústavy súradníc. Takže pozícia objektov tu zapisujeme pomocou sústava súradníc. Áno. A tých sústav súradníc my poznáme viacero druhov. Povieme si mená troch a to sú karteziánska, polárna a sférická. Ako tie sústavy rovníc vyzerajú a akým spôsobom sa od seba líšia, si pozrieme v inom videu. Takže ešte raz, trojrozmerný priestor je priestor, ktorý má 3 rozmery a pozíciu akéhokoľvek objektu v ňom určíme zápisom v sústave súradníc a tie sústavy súradníc poznáme karteziansku, polárnu a sférickú. To bolo video o základných geometrických útvaroch a teraz sme pripravení na to, aby sme sa mohli ísť učiť niečo o trojuholníku. Vidíme sa v ďalšom videu.